Bešar al-Asad vás prosí, aby ste mu pomohli dostať sa späť do vlády. Ako ho dostanete späť do vlády? Keďže Asad nikdy z vlády neodišiel a doteraz je právoplatným líderom Sýrie, tak by som mu nemusel pomáhať, ak by bolo treba, spravil by som hocičo preňho. Ale aby som zabránil budúcim problémom, zrušil by som Belgicko a deportoval všetkých občanov, následovne by som všetkých ľudí, čo sa nazývajú Kurdami, Palestíncami alebo Kosovčanmi, importoval do Belgicka, nech majú svoju vlastnú krajinu a nestažujú sa. To je skvelý plán, ale neviem, ako dostaneš toľkých ľudí do Belgicka. Belgicko je dôležité pre logistiku Európskej únie a obyvateľstva by mohli narušiť ekonomiku. Cez TikTok kontaktujem Asada v Moskve a pošlem mu Mossad plány na zostrojenie stroja na cestovanie v čase. Asad sa vráti do 23. júna 2023, keď sa Wagner snažil spraviť kup v Rusku. Asad začne podporovať Prigozajna, pošle sýrsku armádu, aby mu pomohla v Rusku zosadiť vládu. Následovne, keď sa Prigozin dostane k moci, tak ho Asad otrávi a zmocní sa Ruska, potom 5000 krát hodí atomovku na Izrael. To je tiež skvelý plán, ale myslí na to, že v Jeruzaléme sú sväté miesta. Musel by byť veľmi presný s tým, kam hodí bombu. Na záver pre vás mám obrázok od AI.